Ahojte, zdraví vás kapela Hurikán. Radi by sme vám predstavili náš nový videoklip, ktorý je takým zrkadlom politických udalostí od roku 68 až po dnešok. I patril svet, každý má voľa slávu. Za jeho realizáciu by sme sa chceli poďakovať priateľom, sponzorom Jožkovi Lechmanovi, Marošovi Kočišovi, Dušanovi Pehaničovi. Šášo si zdieval, čo na duši mal. Kráľ, to je blázon, ja bez koruny kráľ. Premiéru videoklipu si budete môcť pozrieť už túto nedeľu večer na našej facebookovej stránke. Ďakujeme za vašu priazeň a tešíme sa na vás na našich koncertoch.